Čím nepravdepodobnejšia je situácia a čím vyššie sú nároky na lesca, tým sladšie neskôr prúdi krv po uvoľnení všetkého toho napätia. Tak čo to dnes nahrávame? Do riedkeho vzduchu nahrávame. Je to taká kniha o expedícii na Mount Everest z roku 1996, ktorá neskončila práve najlepšie. Bola tam pomerne vysoká úmrtnosť tých horolezcov a šerpov. Tak to. Prekročiac vrchol sveta jednou nohou v Číne a druhou v Nepále, oškrabával som si z kyslíkovej masky ľad, s plecom zdvihnutým proti vetru a neprítomným pohľadom hľadel dolu na nesmiernosť Tibetu. V podstate to vychádza z novinového článku, takže je to trošku novinárčina, pretože ten autor tam bol vyslaný, aby to nejako zmapoval túto expedíciu. A nakoniec sa to zvrtlo na veľkú tragédiu, takže nezostalo len pri novinovom článku, ale keďže to stále mal v sebe a nevedel sa s tým nejako vyrovnať, tak napísal túto knihu ako aj nejaký spôsob očistý, alebo ako to dostať zo seba. V zásade to píše novinár, takisto bývalý horolezec. O tejto chvíli a prívale emócií, ktoré ju budú sprevádzať, som sníval dlhé mesiace. Keď som ale teraz bol konečne tu, keď som skutočne stál na vrchole Mount Everestu, nedokázal som skrátka pozbierať toľko energie, aby mi na tom záležalo. Bolo 10. mája 1996 krátko popoludní. Nespal som 57 hodín. Ja som voči turistike úplne imúnny. Nevidím v tom veľký zmysel. Ja mám radšej dopravné prostriedky, bicykel, motorka, čokoľvek, ale že by som sa vybral niekde do nejakých hôr a kochal sa, tak to nie je veľmi môj štýl. No. Ale ako rozumiem tomu, tej vášni, že to niekto môže mať. Ja to možno aj našťastie pre moje zdravie nemám. Podľa najpravdepodobnejšej verzie toho, čo vyšlo najavo, do kancelárie séra Andrewa Waugha, hlavného zememerača Indie, náhlivo vošiel nejaký úradník a zvolal, že bengálsky počtár menom Radhanath Sikdar, ktorý pracoval na zememerackom úrade v Kalkate, objavil najvyššiu horu sveta. Ja som si myslel, že to bude také ako nabité. Zatiaľ sme tak v prvej tretine, takže zatiaľ to také nie je. Popisuje sa ten začiatok, je tam veľa mien, lebo tá expedícia je pomerne ľudnatá. Výstup na Everest je dlhý, únavný proces, ktorý pripomína skôr projekt obrovskej stavby, než lezenie, aké som poznal predtým. Počítajúc aj náš šerpský personál, bolo v hólovom tíme 26 ľudí. A tých emócií je tam zatiaľ pomenej, ale predpokladám, že ako kniha bude narastať a blížiť sa k záveru, tak rovnako aj tie emócie budú vybíčovanejšie a extrémnejšie, jasné.